Mobilný telefón Sony Ericsson C902 je plnohodnotný zástupca radu CyberShot. Čierna farba mu pridáva na vážnosti a strieborné pásiky po hranách telefónu ho opticky ešte viac zoštihľujú. Na pravej stene nájdeme tlačidlo na spúšť fotoaparátu a dvojité tlačidlo na ovládanie hlasitosti. Fastport je umiestnený na ľavej hrane. Ostatné steny sú prázdne, nenájdeme na nich dokonca ani tlačidlo na vypnutie telefónu. Tentokrát sa totiž spojilo s tlačidlom na ukončovanie hovorov. Otváranie krytu objektívu je veľmi štýlové a vďaka 5 megapixelovému fotoaparátu s automatickým zaostrovaním sa môžete tešiť na naozaj kvalitné zábery. Funkciám fotoaparátu pribudli viaceré vylepšenia, ako napríklad rozpoznanie tváre, Best Picture či dokonca geotagging, ktorých záberom pridá GPS polohu. Nastavenia fotoaparátu sa upravujú pomocou dotykových tlačidiel, ktoré sa rozsvietia hneď po otvorení krytu objektívu. Okolo 5-smerového tlačidla sú umiestnené ovládacie prvky, ku ktorým sa tentokrát pridali tlačidlá na príjem a ukončenie hovorov. Tlačidlá numerické klávesnice majú šikmý spád, takže na prvý pohľad sa zdá, že písanie SMS nebude žiadny problém. Tlačidlá sú však príliš tuhé a prsty sa preto rýchlo unavia. Multimediálny prehrávač v sebe ukrýva viaceré položky, ako napríklad fotografie, prehrávač hudby a videa, hry či dokonca RSS čítačku. Práve spomínaný prehrávač hudby nepriniesol nič nové a je rovnaký, ako ho poznáme z iných modelov. Reproduktor je umiestnený na zadnej stene a po jeho zakrytí sa hlasitosť prehrávania výrazne zníži. Šikovnú aplikáciu Video DJ môžete využiť nielen na strihanie videa, ale dokonca aj na vytvorenie peknej slideshow. Prehrávanie všetkých multimédií sa vďaka senzoru, ktorý automaticky otáča obrazovku podľa polohy telefónu, stalo omnoho pohodlnejším. Rovnako aj hranie hier dostalo nový rozmer. Hlavnou zbraňou Sony Ericsson C902 však naďalej ostáva nepochybne fotoaparát, ktorý určite ocenia všetci používatelia.